Po veľmi dlhom čase som sa rozhodol urobiť ďalší diel tohto extrémne pravidelného podcastu a v tomto dieli by som sa zameral na určité fundamentálne rozdiely medzi dvojicou významných literárnych diel, konkrétne medzi nadáciou a Dunou. Začneme asi tým, čo tieto diela sú. Nadácia je 7-členná v podstate zbierka kníh od Isaaca Asimova, veľmi významného autora vedeckej fantastiky, ktorá pojednáva o v podstate páde galaktického impéria. Tam sa človek dokáže dostať takým informáciám ako napríklad, že celá zbierka kníh Nadácia bola inšpirovaná tým, že si Isaac Asimov prečítal zbierku kníh o Zostup a pád Rímskej ríše, ale naozaj tieto nejaké prepojenia tam na sne čitateľ môže vidieť. Čo je ale akoby hlavné posolstvo tej prvej knihy Nadácia, ktorá inak chronologicky v tom samotnom vesmíre Nadácie vychádza niekde uprostred, tak kniha Nadácia pojednáva o tom, že Henry Seldon, veľmi významný matematik, zistil pomocou novej matematickej teórie, ktorú sa minul, ktorá sa volá psychohistória, že o galaktickému impériu, v ktorom práve on žije a ktorý vlastne žije väčšina populácie celej galaxie, hrozí zánik, alebo že ten zánik je vlastne nevyhnutný a nastane, dá sa povedať, veľmi rýchlo, v podstate do pár 100 rokov. Zároveň ale zistí, že ak nič neurobí, tak následné obdobie temna po tomto zániku bude trvať asi 30 000 rokov, ale ak sa mu podarí založiť takú úschovňu všetkých informácií alebo úschovňu kultúry, úschovňu civilizácie niekde na okraji galaxie, tak toto obdobie temna, ako to nazýva, sa skráti iba asi na 1000 rokov. Tak sa mu podarí vlastne aj pomocou určitej lsti alebo lsti založiť základňu alebo nadáciu. Ono vlastne v angličtine je to foundation. Ono sa aj potom spomína, že ak sa Isaacovi Asimovovi predstavili oba preklady za nadácia alebo základne, tak jemu prišlo logickejšie to nazvať práve základňa. Tak táto základňa na veľmi vzdialenej planete v galaxii, volá sa Terminus, tak sa vlastne stane stredobodom celej tej série príbehov o nadácii a pojedná vlastne o tom, ako musia na základe nejakých svojich vlastných znalostí a klamania a rôznych stratégií, či obchodných, politických alebo náboženských, vlastne prežiť počas úpadku tej civilizácie a zároveň musia akoby uschovať všetky znalosti, ktoré majú a zároveň sa musia akoby snažiť byť určite ako zárodkom budúcej novej civilizácie v celej galaxii. Úplne o týchto veciach nechcem rozprávať. To, čomu sa chcem hlavne dostať je, že celá kniha Nadácia a celá séria kníh Nadácia, ich základná myšlenka je, že jednotlivec nemá na históriu a na budúcnosť žiaden vplyv. Áno, teraz ešte tí, čo vedia, môžete presne akoby kričať na obrazovku, ja sa k tým niektorým nuansom dostanem. Ale akoby aj v tej prvej knihe Nadácia ide o to, že celá budúcnosť ľudstva a celá budúcnosť vesmíru je určená iba keby veľkými sociologickými pohnutkami, alebo proste iba akoby to masou ľudí a žiadny jednotlivec tam nemá dostatočnú silu na to, aby zvrátil vývoj dejín. Na druhú stranu tu máme dielo Duna, ktoré asi v súčasnosti veľa ľudí pozná, pretože vyšla dvojica nových filmov, chystá sa seriál, chystá sa myslím tretí film. I keď popravde aj Nadácia sa dočkala seriálovej adaptácie, ktorá je otrasná a dúfam, že nikdy už nebude vznikať žiadne jej pokračovanie, nič podobné a dúfam, že sa celý ten seriál zakope niekde v Novom Mexiku do piesku a už sa nikdy nevyhrabe. Je fakt otrasná. Ale Dunu asi poznáte, tie nové dva filmy sú veľmi, ale veľmi vydarené. A knižná predloha
ktorá je opäť sci-fi od významného autora Franka Herberta, pojednáva o tom, že máme tu v podstate tak monarchisticky riadenú spoločnosť v ďalkej budúcnosti bez počítačov a celý dej sa značne točí okolo jednej konkrétnej planety zvanej Arrakis alebo Duna. A v prvej knihe sledujeme vlastne príbeh jedného človeka, nechcem ako byť veľmi konkrétny. Sledujeme príbeh jedného hrdinu, nie je to aj kladná postava, skôr keď si človek to celé prečíta a uvedomí si všetky konotácie, tak si, že to je viac menej, keď nie antihrdina, tak minimálne veľmi šedý hrdina. Čo ale zaujímavé je, že tam na druhú stranu celá séria kníh o Dune, to znamená, že ja beriem tých základných 6, ktoré napísal Frank Herbert, sa točia okolo toho, že vlastne úplne jedno, čo robí celková spoločnosť, pretože celá budúcnosť ľudstva a všetky dejiny sa točia okolo toho, čo robia jednotlivci. Tam je to takmer vyslovene povedané, že asi aký je úplne jedno, čo si myslia, čo robia masy, vždy ide o to, ako ich ten jednotlivec zmanipuluje. A opäť je pravda, opäť nemusíte hneď kričať, že sú tam nuancy a ja sa k tomu určite dostanem. A teraz, keď si to človek ako uvedomí, že alebo niekedy prečítal si nadáciu, potom si prečítal Dunu alebo naopak, tak si uvedomí, že to je presne opačný prístup. Že jednoducho séria kníh Duna a séria kníh nadácia sú vlastne až tak dichotomické. To znamená, že sú naozaj svojimi protikladmi. Je to vlastne zaujímavé, že keď sa opýtame podľa ľudí, ako je to ako v našej realite, v našom svete, že či si myslia, že či na tú históriu, ktorá sa vyvíja, alebo či na budúcnosť má väčší vplyv konania a rozhodnutia jednotlivcov, alebo či na to má väčší vplyv povedzme nejaký zeitgeist doby, nejaké všeobecné spoločenské a sociálne normy a nastavenia, tak si myslím, že ľudia nebudú vedieť odpovedať na túto otázku. Alebo že jednoducho tie odpovede, aj keď budú, tak budú 50/50, alebo proste nebudú dominantne pre jeden z týchto prípadov. A veľmi zaujímavé si uvedomiť, že v realite asi je pravda, že to nie je ani jedno z toho, že ani jedna z týchto vecí, ani sociálne nastavenie, nejaký zeitgeist, ani jednotlivci nemajú dominantný vplyv, ale že to je kombinácia toho. Pretože vlastne môžeme tú argumentovať samozrejme tým, že ľudia sú vlastne produktom zeitgeistu danej doby a zeitgeist danej doby je produktom samotných týchto nejakých individuálnych ľudí. Ale asi v realite je to tak, že tá budúcnosť sa vyvíja možno ani nie je to akoby, že kombináciou oboch, ale že raz je to o spoločenskom nastavení a o nejakých sociálnych prúdoch a raz je to o nejakých jednotlivcoch. Ale zároveň si uvedomí, že táto dvojica sérií kníh vlastne hovorí takmer bez výhrady, že je to takto, že jednoducho v psychohistórii v nadácii jednoducho to, čo urobí jednotlivec, nemá žiaden vplyv a celé sa to točí iba okolo toho, ako je nastavená spoločnosť a v Dune je to naopak, tam proste spoločnosť sa iba podľa toho, čo vykoná skupinka veľmi nadaných, povedzme, niečím nadprirodzeným až takmer obdarených ľudí. To sú akoby tie základné premisy tých, povedzme, o prvotných knihách, ale zaujímavé taktiež, že v oboch sériách sa to začne akoby vyvíjať do štýlu, že sa to začne akoby scentrovať, že vlastne v nadácii, v neskôrších knihách vlastne prichádzame k tomu, vlastne už dochádzame k tomu druhej knihe, že predsa môžu existovať jednotlivci, ktorí môžu mať väčší vplyv na tú spoločnosť a na tú budúcnosť, ako sa myslelo. Ale vychádza to z toho, že títo jednotlivci práve musia byť akoby iní od spoločnosti. Takže tam sa rieši, že ten človek, čo má akoby o väčší vplyv, volá sa Mezek, ja som to čítal v češtine, takže Boh vie, jak sa to povie v slovenčine. Myslím, že to je vlastne Mezek, to je vlastne mula. Áno. Takže vlastne v druhej knihe sa
objaví postava s názvom Mula. Aj ten názov, prečo sa tak volá, má svoj hlbší biologický význam, pretože Isaac Asimov bol 16 vzdialený, takže veľa vecí nerobil iba tak vo svojich príbehoch. A on vlastne od bežnej populácie má schopnosť prakticky čítať myšlienky. A to je taký veľký rozdiel od bežnej populácie, že vlastne on je práve schopný ju následne veľmi silne ovplyvňovať. Na druhej strane, v Dune, hoď máme akoby tých vyvolených ľudí, tých povedzme silne obdarených ľudí, ktorí proste majú fyzickú a psychickú nadradenosť nad bežnou populáciou, tak predsa tam vidíme asi už v prvej knihe určité zárodky toho, že títo ľudia, hoď riadia celú budúcnosť, sú taktiež častej obeťou. Alebo z časti sú predsa nútení ísť s prúdom. Tam sa asi môžeme pozrieť na práve príbeh tej hlavnej postavy Paula Atreida, Muad'Dib, Kwisatz Haderach, Ursula, Lisan al-Gaib, dúfam, že som spomenul všetky jeho tituly. A on vlastne sa snaží najprv prežiť, tam ide o to, že jeho rod bol vyvraždený, on sa dostáva do púšte k domorodým obyvateľom a on je vlastne obdaný určitou akoby schopnosťou vidieť budúcnosť. Nie je takový jasná predstava, ale je schopný akoby tak dobrého spracovania informácií zo minulosti a prítomnosti, že je schopný akoby predpovedať aké sú asi pravdepodobné scenáre v budúcnosti. A on vlastne z začiatku sa snaží prežiť, pomstiť svojho otca a tak ďalej, ale následne si uvedomí, že zašiel vo svojich nejakých činoch tak ďaleko, že teraz je úplne jedno, čo urobí, a z neho sa stane vlastne náboženská postava, náboženský nejaký idol, ktorý povedie k tomu, že domorodci tej planety, nazvaní Fremeni, vyhlásia svetú vojnu, to znamená džihad na celý zvyšok galaxie a vlastne to dojde k tomu, že nastane obrovská genocída populácie v galaxii. A on vlastne vidí, že je takmer jedno, čo urobí. Vlastne, že keby sa aj na mieste zabil, alebo proste aj keby na mieste odišiel do púšte, alebo keby proste vyhlásil, že není vyvolený, keby urobil čokoľvek, tak vlastne to, čo robil predtým, tie jeho prvotné rozhodnutia, rozbehli celý ten stroj dejín do budúcnosti tak, že už je to nezastaviteľné. Čiže ale keď si uvedomíme, je to vlastne práve obdobné tej psychohistórii a tomu nejakú sociologickému pohľadu na tú budúcnosť, že vlastne ten jednotlivec síce mal na začiatku nejaký vplyv na to, povedzme veľký, ale teraz už absolútne žiaden. Že vlastne teraz práve ten zážitek z tej doby, ktorý on tam síce nastolil, už nevie zmeniť. Takže to je akoby určité naplnenie sa aký tej Duny tiež na to centrum. Že vlastne keď si zoberieme, že povedzme vplyv jednotlivca, že iba jednotlivec má vplyv na dejiny, to je akoby jeden extrém, a že iba celá spoločnosť má vplyv na dejiny, je druhý extrém. A tieto obe knihy počiatočné vlastne začínajú s tým, že sú na týchto extrémnych koncoch, tak predsa v priebehu tých príbehov sa dostane k tomu, že mierne cestujú naspäť k centru. To, čo som vlastne tu na všetko rozprával, nemal byť úplne nejaký hlboký rozbor, mi to prišlo ako veľmi zaujímavá myšlienka, z ktorou som sa jednoducho chcel podeliť, pretože práve som ešte nevidel, že by niekto práve rozberal porovnanie týchto dvoch sérií kníh práve z tohto pohľadu úplne odlišného, extrémne odlišného pohľadu na vývoj budúcnosti. A myslím si, že je to zaujímavé aj na to zamyslenie sa nad tým, ako to je v realite, že či to je jeden extrém, či to je druhý extrém, alebo či to je nejaká kombinácia, alebo či je to nejaké rýchle prepínanie medzi jedným a druhým. To je vlastne všetko. Vlastne to nebolo nejaký dlhý podcast a myslím si, že nejaké blízke budúcnosti budú nasledovať ďalšie na nejaké celkom náhodné povedzme literárne alebo filmové alebo iné príbehy alebo nejaké iné filozofické úvahy.